Len zapisovateľka, lebo spisovateľ musí vedieť vytvoriť a ja som len zapísala to, čo som sa dozvedela. A strašne sa teším, že sa tu naše dve členky, bývalé zakladateľky folklórnej skupiny, že ste sa tu tak objavili, ohromne ste ma potešili. Ešte by som pripomenula, že ja som nezažila také akurátne fašiangy, lebo ešte som vtedy bola decko. Takže všetko, čo mám, je z rozprávania ľudí, ktorí chodili na mestský úrad platiť dane a keď bolo treba, tak som sa opýtala, alebo oni naznačili, že sa to troška tak akože rozšírilo, že ma to zaujíma, tak z toho som potom čerpala aj do programov, aj do tej knižky od týchto obyčajných ľudí, veselých Vrábelčanov. Ale si to dala dokopy, všetko napísala. No tak, vidieť mi to na chrbte. Lebo jak som sedela a jak som písala pri počítači, tak som sa celá zohla a už sa neviem narovnať. Áno, áno. Tak ako všetci viete, že fašiangy sú najveselšia časť roka. Vtedy nerobilo sa vonku, len triedili sa, dajme tomu, semená, alebo bola čo také. Ľudia oddychovali, lebo celý rok sa veľmi veľa narobili. A do Vianoc malo byť odriapané perie. Po Vianociach sa priadlo do fašiangov a po fašiangoch sa už chystali, bielili sa tie cverny, čo sa napriadli, aby sa mohlo do Veľkej noci tkať. A keď už toto bolo všetko pripravené, najmä tie priatky, boli také kúdelné izby vo Vrábloch. Títo mladí už nepoznáte slovo príčina. Dneska je to Štúrová ulica. Tam boli Uhrinoví, čo mali takú veľkú izbu a doniesli si tam polienka a zakúrili si a tam sa schádzala mládež. Na priatkách boli také pravidlá, že najmladšie dievčatá sedeli do okna chrbtom, lavice boli dokola, do okna chrbtom boli otočené a tie, čo boli už ako nasvedcúce, tie sedeli tvárou do okna, lebo pod oknami mali znamenie všelijaké, čo im kývali, alebo skrátka mládenci tam úradovali. No a boli tam zapálené tie olejové lampy, petrolejové, takže veľké svetlo tam nebolo, ale pomohli si. No, tak potom už, keď bola veľká veselosť, tak chodili tam aj mládenci a neviem, robili tam také voľaké šeliaké, že kúdele im strhali z tých praslíc a no, skrátka, dievčencom to celkom vyhovovalo. A keď málo napriadli, tak tie šikovnejšie si doniesli z domu plné vreteno, aby mame mohli ukázať, že koľko napriadli, ale falošne. Skrátka klamali. No a najlepšie boli cesty z tých priadok domov, lebo tam už nebol dozor. Takže toto boli priadky. No tak už to chystali sa na fašiangy, lebo posledné fašiangy, tak aj dneska sú, začali sa v nedeľu po obede, jak sa išlo z kostola, z litánii, tak sa prezliekli, lebo na zábavy sa chodilo v bláznivých šatách, nie takých atlasových, jak do kostola. Takže obyčajne tie červené sukne, čičonky si obliekli a rukavce, aby boli fešné. Možno, že k tomu oblečeniu, že trošku patríme do tekovskej oblasti, takže niekedy boli tie spodné sukne 3-4 spodníky domatkané, takže tie ženy boli, teda dievky, strašne široké a nemali sukne rance, ale mali také rúrky, jak keď sa rámia rukavce. Takže to sa robilo na válku, čo sa robilo cesto, že sa tá mokrá sukňa na ten válok položila, ten prúh sa, takto sa to zaokrúhlilo a tu sa spravila taká riha, aby tam bolo to ostré, aby tie ďalšie oblúky. Na tekovskom kroji to ešte vidíte, tam oni majú
papierom tvrdým tie sukne podšité, aby im to tak krásne držalo. No a u nás sa to robilo, ale že keď si v kostole klakli dievky, takže buchlo to v kostole, lebo tie sukne boli, však aj jeden spodník je veľmi ťažký, však vy to poznáte. Áno. No tak toto by bolo ako tieto príležitosti priatkové. No a potom na tú zábavu. Tak po obede už sa išlo, o 3:00 sa začala zábava. Vo Vrabloch bolo viacero miestností, kde sa tieto zábavy konali. Dneska to už mladí ani netušia, že bola na Moravskej ulici krčma Hermína. To boli takí najchudobnejší ľudia, tam chodili, taká 4. kategória, alebo jak by som povedala. Tam, kde je teraz čajovňa, alebo čo je to, tam niekde to bolo. No a potom na rohu, kde je tam u Sádovského, čo je, ja neviem, jak sa to teraz volá. Škola nebola? A nebola Mešťanka, ale tuto na rohu teraz, čo je... Bože môj. Tu... Prosím? Nie, tuto táto rožná budova, jak sa ide na Moravskej ulici a na Levicku, ale... Áno, je tam zlatníctvo. Na rohu je zlatníctvo. Áno, tam bola taký hostinec pre takých bohatších. No a potom u Paduchov, tam už chodila smotánka, tam už boli bály, aj maškarné bály. No a veľmi sa mi páčila na Štúrovej ulici, na príčine u Fricka. Tam bola taká lepšia krčma a tam boli pondelok na Fašiangy ženačské zábavy. Kto v tom roku vstúpil do manželstva, tak tam prišli ich privítať ako nový pár. Posadili ich na stoličku a vydvihli ich za zvoku toho, jak sme to hovorili, banda, keď zahrala také fanfáry, ale tuš. Zahrali tuš a oni si hore museli pripiť na tých stoličkách na zdravie a tým ich privítali do toho stavu manželského. Takže to bola ceremónia a ešte, čo tam bolo zaujímavé, že hodnotil sa čepiec, ktorá zo žien má najkrajší čepiec na tej zábave. Volali to, že bál. No a Palka, Naďa, mama vyhrali viac rázy. Pretože vydaté ženy mohli ísť holou hlavou len na túto zábavu ženáčskú a na svadbu. Ináč vždy mali čepiec zakrytý ručníkmi, nebolo im ho vidieť, len tie predné, tie výlisky a tie čepce, to už by bola zase druhá kapitola, že prečo boli ligotavé tie čepce. Ešte k tej ženačskej zábave, že tam sa tancoval taký známy tanec, volal sa, že káčerovský. Káčer na doline, kačka šuchorine, káčer na ňu volá, poď sem, duša moja. A vtedy tancovalo sa to v takom zástupe, ako keď idú kačice. No a takže potom sa to prerušilo a každý si hľadal, kde má svoju kačicu. Takže bolo to zábavné. No, takže takto sa končili, teda odohrávali zábavy a tie zábavy potom pokračovali z nedele na pondelok i potom išlo sa troška pospať a v pondelok ráno bolo dvíhanie mládencov. Mladí chlapci, ktorí išli do stavu mládeneckého, prišli do určitého veku, tak zaplatili v krčme nejaké výdavky pre tú spoločnosť a za to každý mal vybratú svoju krsnú, ktorá ho doprevádzala, aby mal s kým tancovať prvý tanec. Naša najslavnejšia krsná bola tuto Gitka. Tá dávala aj perko tomu mládencovi. No takže tento ceremoniál sa ale preložil neskoršie nahody, pretože do krčmy sa nemestilo veľa ľudí a nahody to bolo vonku, na dvore, tak u Štefancov, až viete, kto boli Štefancovi, oproti kinu. Áno, kde je teraz záložňa, alebo neviem, čo to je. Áno.
No takže toľko to hádam k tým zábavám. No a ešte tancovalo sa až do útorka, do polnoci. Vtedy mali voľno, aj služobníci mali... Kedy je sneh, hádam. Bol, však vtedy bol. Služobníctvo malo voľno, čiže gazdovia aj opatrovali dobytok, aj robili si a podľa starodávnych zvykov sa mohlo vtedy robiť všetko naopak a najmä tie záležitosti lásky, že vtedy sa všetko smelo, ale tuto už bolo to veľmi prísne, takže na Vráble to už neplatilo. No a tak o polnoci richtár prišiel a ukončil veselosť a až si pamätáte ešte tú reč, že aby išli ráno na Popolec hľadať tie rozumy, čo za 3 dni stratili a rozpustil zábavu, ešte ho uprosili na 2-3 tance, ale už to dlho netrvalo. Takže potom sa zobrali mládenci do mesta, také skupiny a niesli si so sebou klád. Taký polienko a v ňom bol navlečený taký hrubší špagát, taký štranok a zobrali si jeden konár, takú halus prázdnu a išli sa po domoch klátovať. Toto je veľmi vzácne. Keď sme bola kde išli, tak s týmto sme dosť bodovali, s tým klátovaním. Prišli do domu, kde mali dievku a povedali, že prišli uviazať pôst v tomto dome veselosť, lebo už bude pôst. A priviazali dievke ten klád na nohu a muzika zahrala, teda harmonikár alebo gajdoš. A ona s tým klátom tancovala, až sa jej omotal okolo nôh a tým to bol znak, že už je koniec veselosti. Len andíky, máme staré, tie kričali, že nedovolia tancovať, lebo je už po polnoci. A nenarastú, slívky im opadajú. A zase chlapci im skríkli, ale konope vám narastú. A vtedy tú dievku vydvihli hore a to bol znak, že tie konopy budú vysoké. Posledný raz sa klátovalo cez vojnu a Imrobáče Čižmárik mi povedali, že zahodili klád upélých do jamy oproti cintorínu. Tam ešte nebol dom a tam sme ho hodili a nikto ho viac už nezdvihol. A na ten konár, čo nosili, tam im dávali klobásy alebo slaninu, napichovali to ako na ražeň a s tým potom prišli do krčmy a vyplatili bandu. A kde im nechceli dať, tak tam im ukradli. Išli do udiarne alebo do komory a najmä dievkam kradli, čo ja viem, mašle a tie si potom museli ich vykúpiť u tých mládencov. Neviem, jaká bola cena za záloh. To som sa nedozvedela. A potom v tomto období sa konali svadby, veľmi slávne vrábelské, to by bola ďalšia kapitola, ale za to sa to robilo v tomto čase, pretože do letných prác, aby neporodila nevesta, aby vedela ešte urobiť všetky žatvy, aj toto, a až potom, aby ostala. Takže, áno, boli všelijaké výnimky. No potom, čo je tuto? Jedla cez fašiangy, tak tučný štvrtok, možno ste to počuli tento týždeň, minulý týždeň, štvrtok bol ten deň, keď sa malo jesť všelijaké jedlá, varené, pečené, údené, aby privolali hojnosť. No a piekli sa koláče na fašiangy, to som sa prekvapila, ale mám to potvrdené, že tie koláče mali erotické tvary, a to šišky ako prsia, fánky ako kosoštvorce a skrútené koláče zvané kokošinky. Ja som vám jeden doniesla ukázať, ale to není originál, to je z jednoty. Nevadí, to je inovácia, Darinka. Môžem ho chytiť? Áno. No tak to vyzerali kokošinky.
Ani sme to nepočítali. Áno. Veľkú úlohu tam hral mak a teda sadlo a takéto veci, aby bola hojnosť, lebo fašiangy boli tým povestné. Tak potom sa už začala po polnoci Popolcová streda, veľká rampa nad priepasťou hriechov. Ďalšia akcia cez fašiangy bola vo Viniciach, kde sa volili hájnici viniční. Zvolalo sa to predstavenstvo hory, volalo sa to, že Hečík, a tam poučali hájnika, aké sú jeho povinnosti, či je poistený a akú dostane odmenu. Od každej brázdy 2 koruny a potom ešte dostane bačkorovvo. Čo si zoderie topánky, tak ešte na to dostal voľaké. Aby sa s nikým nechytal do bitky, ale všetko, aby zapisoval, volali to, že Írka, do Írky, a koho chytil kradnúť, tak na budúce fašiangy to vyhlásili na zábave, aby sa hanbil, a išli k nemu, vybrali mu spod hlavy vankúš a roztrhali pred bránou, aby každý vedel, že tu sa volačo previnilo. Tak toto boli Vinice. No ďalej boli cechy, vo Vrabloch bolo viacero cechov, títo majstri šeliaky, ja neviem, murársky a mesiarsky, a tí robili cechy pre deti. Bolo to pondelok aj v nedelu, tiež bola taká jedna izba vymedzená, prenajatá, kde chodil ešte z Dyčky Erny báči Raček na harmonike tým deťom hrať, ale v škole im to strašne zatrhali, nechceli im to povoliť, tak Eržika Vargová nebohá mi povedala, že takto sme si dali prsty a tak nás bili, že kto bol na cechu. No a na tom cechu, keď sa zastavili mládenci, jak išli okolo, pozrieť, že aké dievčence dorastajú, tak to bola veľká česť, keď bola ktorú chytili do tanca. To sa veľmi rátalo. A už potom na rok už išla na procesiu pod vencom, už bola dievka, lebo už z cechu odišla. No tak muziky, to som vám už hovorila, tie tance. Potom... To muselo byť dosť dávno. Dávno, áno, áno. Eržika Vargová, čo mali Andráša Hasiča, muža Valiky Betákovej, teta. No tak tá, keď boli dieťa v škole, no tak v tom čase sa to... Vojna to pokazila všetko. Svetová, áno. Ešte tam bol jeden tanec, volal sa Kováčsky. Aj to bol taký žartovný. Keď si ty, Kováč, dobre ma podráz, podkuj ma. A keď to nevieš a nerozumieš, nehaj ma. A kúvali im podošvy, držali im nohu, dievkam, a akože kujú im. A potom muzika zabubnovala a rozišli sa. A teraz, koho si chytila, volá, kto ostal bez páru. Taký, aj my sme to tancovávali. No tak toto už neviem ešte, čo by som vám povedala. Ja sa chcem opýtať, Darinka. Moja naďmama naša hovorila, že tu boli veľmi známe cigánske bály. Áno, aj teraz bol, minulý týždeň. V Nitre. Tu? Áno, Na ale Ohaji. ja som čítala v novinách z celej strednej Európy cigánska smotánka. Áno. Mali v zlatom kľúčiku bál. Áno, áno. A tie cigánske bály, kde to bývalo? U Galambiovských. Ja si to pamätám. Áno? Ja si to pamätám. Ešte tam vzadu Gitka. Ale to boli cigáni bohatí. Bohatí. Nie, čo hráli a... Áno, tí muzikanti. Tak Izidor hral v Tatrách, on bol na Niečeri, vo významnom hoteli. Áno, áno. Včera sme ho spomínali, lebo on povedal voľakomu, že tebe je dobre, ty máš koty. Čo má? Že koty, že ako noty. Ale ja to mám ťažké, lebo ja hrám bez rozumu. No a ešte, no to si už ani ja nepamätám, že v Žitavane bola krčma vzadu, kde je teraz hotel. Tam bolo kino, keď ešte nebolo toto kino naše. A tam bola zábava, prišli tam nejakí policajti, bola čo tam prišli robiť poriadky a
muzikanti utekali, len basista sa cez okno nemestil. Tak ostal vyseť na remeni Rožiky Pičovej otec a kričal, ja nič, ja muzikant. A to sa tak zľudovalo. Áno, áno. No tak neviem, čo ešte sa opýtať, až by som vedela, ale však Gitka tu vie viacej. Ale Veľa Tak vecí, viem, napríklad že ja som pamätáš ani si nepočula, veľa, čo lebo si mám nám povedal to o Vrábo. si Všeobecne vieme, ale o Vrábo, ja som mala 11 rokov, keď sme sem prišli bývať, tak Ja som vyrastala na Dyčke, tam sme nesmeli ísť na zábavu, lebo to na Fašiangy neboli prázdniny, to sa nedalo, len na hody sme chodili, takže ja len z počutia, čo som vedela, že tam sa pobili sa tí, prišli z Vrábel jedni a taká bytkárska rodina to bola. Vždy na každej zábave sa pobili. Tak to si dobre pamätám. A Darinka, a ešte také akože o jedlách v ceste fašangy, alebo potom už aj v tom postnom období. V postnom sa jedli dosť kaše. A teda, áno, keltíž a dosť tie čušpajze, jak sa to volalo, omáčky, áno. A bolo to rozdelené, že ktorý deň sa čo varilo. Ja neviem, v pondelok sa jedlo ešte možno od nedele. Áno, v stredu bola cestovina, lebo mäso bývalo len raz, 2 razy do týždňa. Nebolo to... A na Žocko chodieval kúpovať mäso a pýtal si 5/4 kila. A doteraz neviem, koľko to mohlo byť. Že to na Balogu, skade pochádzal, tak sa meralo mäso. 5/4 kila. Áno. Potom dosť sa hádam, ja neviem, kukurica sa varila, alebo to som zabudla na tých priatkách povedať, že dávali varenú kukuricu s medom troška pomazanú alebo ocukrovenú, aby mali sliny, aby sa tá niťka dala šúľať. No a ja som tam v posledných novinách, pani novinárka mi kázala, že volá čo o fašangoch, napísala som, že Frank káva. A do novín napísal, že francúzska káva. Takže, áno, takže to si opravte. To bola... Ja som sa potešila, že aký boli už to vtedy, že boli francúzski. Nie. A ešte tam bola jedna, po vrábelsky sa povie, že drmoždiť. Keď deti na drobučko tancovali, že už drmoždí. A tam je to voľako ináč napísané, takže... Ale my mladší, čo sme to nezažili. Ale my sme sa potešili, že vtedy pili francúzsky. Ale sa ma to ľudia pýtali, že ďaká to bola tá francúzska káva. Nie, to sa volal Frank a hovorím, dievky si s tým obalom malovali líca, lebo to bola červená krabička a s tým si farbili make-up. Ja som tam dala do tých novín otázku. Ja som to viem, že Dychovka pochovávala, ale nie basu, ale ten najhlbší nástroj, tá veľká Vymývači becek, na tom hrali pozavna, nie pozavna sa je to, ale jak sa volá ten veľký... Tuba hadam, alebo skrátka najväčšia trúba v Dychovke. A to... Tá veľká trúba, to je môj otec. Áno. A to ako niesli, akože to je tá basa, lebo však ona tvrdila vlastne tú Dychovku, ten hrubý hlas. Neviem, toto som... sa koľko razy s piesňou, že basa naša milá, prišla tvoja chvíľa. Včera si vyhrávala a dneska si dokonala. Áno, tam sa spievali tie pohrebné pesničky na tú melódiu a neviem, či sa to tu zakázalo, alebo nemám už pamätníka, není sa koho opýtať. Všetko je to už pod zemou. Napríklad ja sa pamätám aj mamička, mali sme husy, u nás sa páralo perie, bolo od domáš a tie staré ženy hovorili, že keď boli mladšie, že prišli chlapci, že im fúkali do peria. Áno. A keď išli domov z tých driapačiek, takže to neodriapali, takže dávali si do sáry. A že potom do snehu, že to zahrabávali. A keď sa sneh pustil, tak ulica sa belela.
keď nedostihli odriapať. Teraz by to nemali kde schovať. Áno. Keď sme v Národnom divadle boli v Bratislave, tam s týmto klátovaním. A medzi javiskom a hľadiskom bola takáto fuga. A ten chlapci robili s tým klátom a Marianovi sa vyšuchol ten klát z ruky a padol do tej diery volať do prepadliska. A my sme mali sklátovať a klát nebol. Tak potom ja som letela cez tú šatňu a tam som voľakého zriadenca, že padlo nám pod javisko a ten nám to vymontúva v stade. A včera sme to spomínali, mali sme fašiangy v spevokole a bol tam Rudko, huslista. Áno, tak sme, všeličo sme spomínali, že keď sme nahrávali zvuk do svadby, tak povedal režisér, demo do mikrofónu, že ani nie demo, ale hudobný režisér Ferko Bombík, tuším sa volal, a povedal, že husle bližšie k mikrofónu. Ale on myslel huslistu. A prišiel Lacko Bukaj a zdvihol husle. A on nevšimol si, že mikrofón je zapatý, tak zahrešil, že do jakého oného... V živote som nevidel husle nad hlavou. Život píše najlepšie vtipy. My sme boli v tomto Zágrebe v jednom internáte ubytovaní všelijaké súbory. Mongoli sa s nami nerozprávali, tí mali zakázané komunikovať s cudzincami. Tí sa držali svoji, ale ostatné tie súbory, títo naši muzikanti nitriansky hrali pesničku Icom Picom. Neviem, či viete, ktorá je to. Fero Boďový spevoval v autobuse. Áno, áno. A tak toto začali hrať a po tých chodbách išiel sprievod a tancovalo sa na tú melódiu, ako v pochode. A tá podlaha tá vám takto riadne sa chvela. A pravda, Taliani nevedeli to vysloviť. Tak no, srandovné to bolo. A naše andíky zavolali tam stráž, polícia tam mala službu, že robte volačo, tu sa nedá spať. Tam je voliaký rámus hore a my sme tu strašne vyrušované. Tak policajti prišli a andíky boli zvedavé, že koho potrescú. A prišli hore a videli, že to sme my. Začali andičky spievať, tancovať. Polícia odišla, že teraz je festival, teraz sa môže. My ho vieme po vrabelsky. Hádali sa detko s babkou, že si kúpia sánky, že sa budú sankovať až po novie zámky. Tak sa vadili, až sa pobili, tak sa vadili, až sa pobili. Babka, detko, ty si na vine všetko, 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 zložila Mária Brunclíková. Lebo sa tam spievalo, že ude hodí gas, tevaďa bibas. A to, co sme nevedeli, ja vám to napíšem, tak napísali.